každý jeden z nás žije v tomto vesmíre. V tomto vesmíre, ja konkrétne v krásnej Prahe. Ale všetci žijeme na planéte Zem. Každý z nás musí platiť výdavky. Nájom, hypotéky, leasingy, jedlo, telefón, akékoľvek iné šeky. To znamená, že každý z nás je nútený istým spôsobom, či chceme alebo nechceme, zarábať peniaze. A samozrejme niekto má jednu prácu a je spokojný, ale má málo peňazí. Niekto má prácu, kde nie je spokojný a má tiež málo peňazí. Alebo má zlú prácu, ale má dobré peniaze. Toto video je určené pre tých, ktorí potrebujú zarobiť viac peňazí. Ja netvrdím, že toto je tvoja životná príležitosť. To by som nemohol povedať. Ale je tu jedna vec, s ktorou sa chcem teraz podeliť. Rozbieham obchod s drevenými paletami. Klasické drevené palety, ktoré síce ty moc nevidíš, ale sú veľmi dôležité, pretože na tých paletách sa preváža denne množstvo produktov. Čokoľvek vidíš v potravinách, chlieb, jogurty, síry, sladkosti, čipsy, alko, nealko, mrázené, čokoľvek sa musí previesť na paletách. Či už drevené, alebo plastové. Alebo lieky, alebo chemický priemysel. Čokoľvek, oblečenie sa preváža na paletách. A toto je príležitosť pre teba. Ak máš nejaký kontakt v nejakej firme, ktorá vie, že buď nejaký produkt vyrába, alebo nejaký produkt distribuje, kdekoľvek v Európe, či už sa jedná o Slovensko, Česko, Poľsko, Maďarsko, Švajčiarsko, Taliansko, Francúzsko, Belgicko, Holandsko, kdekoľvek niekoho poznáš, kto pracuje vo firme alebo má firmu, ktorá vyrába nejaký produkt a distribuje ho vonku z bodu A do bodu B, čiže z nejakého mesta do iného mesta alebo do iného štátu, a poznáš ten dotyčný kontakt a prepojíš ma s ním, tak ja ti garantujem pravidelný mesačný príjem. To znamená, že ak sa ja s tým tvojim dotyčným kontaktom dohodnem na spolupráci, tak, a to je vlastne aj, mám taký vytvorený systém pravidelných odmien, ak sa s ním dohodnem na pravidelnej spolupráci, tak samozrejme tá tabuľka, ktorá bude vytvorená, v ktorej budeš evidovaný, ak samozrejme ten kontakt mi dáš a odporúčiš ma, budeš presne vedieť, kedy sa ten obchod uskutočnil, alebo sa dohodneme prípadne, koľko obchodov sme urobili za daný mesiac, a ja ti garantujem nejakú odmenu. Či to bude 100 eur mesačne, či to bude 300 eur mesačne, či to bude 500 eur mesačne, 1000, 1500, v tomto momente neviem povedať. Ale paletový biznis je veľmi veľký, v každom jednom meste a v dedine a v štáte palety potrebujú každý jeden deň. Bez paliet by sme nemali jedlo, potraviny, alko, nealko, oblečenie, lieky a tak ďalej. OK, takže toto je výzva pre každého jedného z vás. Ak ťa to zaujíma a máš nejaký dobrý kontakt, tak ma sleduj, alebo pod týmto videom v popise nájdeš moje kontaktné údaje. Spojme sa a ja ti dám viacej reality, aby si presne vedel, čo máš hovoriť, čo máš robiť a tak ďalej. Tak sa teším na spoluprácu.